starí rodičia hrali sa aj storočia. Babka pečie koláček, detko robí dobré panáče. Strážia ma, keď som chorá, a keď nie je vôbec škola. Detko strelí kačku, babka vidí mačku. Už sú starí a moc hraví, občas im aj pomôžem, chleba im aj odrežem. Chodia ku mne každý deň, sadneme si spolu na ten. Trochu si tam oddychneme, tajomstvá si pošepneme. Moji starí rodičia. Chodievam s detkom na dubáky, detko našiel dubáky a ja iba bubáky. Už sme doma, detko kričí, čo je na obed? Babka schytila panvice, utekala pre hrnce. Po obede babka začala štrikovať, detko zahradu išiel rilovať. Zahrada sa rilovala, babka večeru chystala. Babka už sedí na lavici, detko behá po ulici. Poď detko ku stolu, na večeriame sa za spolu. Ty si laškaj miláčik, ja urobím koláčik. Prídu deti, dievčence, moje drahé vnúčence. Detka, babku mám tak rád, som ich milý kamarát. Starí rodičia, starky sú milí, pomáhajú v každej chvíli. Keď majú dobrú náladu, vždy mi dajú čokoládu. Mám ich rád a preto k nim chodievam. Moji starí rodičia, moja babka a môj detko, tí vedeli predsa všetko. V domčekoch sa narodili a tam si tak pekne žili. Detko bystrý včelári, babka zase kuchári. Babka má aj dobré čaje, detko chytré papagáje. Detko, babka majú psíka, ktorý počúva aj strýka. Babka je dosť chytrá dievka, detko ako bystrá včielka. Detko má aj zvolárstvo, babka zase kvetovstvo. Detko, babka majú dom a pri ňom je veľký strom. Babka má aj med, detko pozná šíri svet. Spravili by pre mňa všetko, ja som pre nich všetko vedel.